Giorgio je taliansky vodný pes a preto miluje vodu. Vždy, keď vidí vodu, tak kňučí, šteká, ťahá, vynúcuje si to, aby do vody mohol ísť, nereaguje na žiadne povely a je úplne mimo. Takže sme vyrazili k vode a budeme trénovať kľud a poslušnosť. Toto je prvá zastávka, kde testujem, ako sa Giorgio chová a ako reaguje na povely. Ale to dôležité, čo si tu ukážeme, je bezpečné držanie vodítka. Vodítko prevesím cez palec a oba konce chytím do dlane. Tak držím vodítko pevne a pes ma nestrhne, ani keď prudko a nečakane vybehne. A teraz šup k jazierku. Kňučanie. Veľmi nepríjemný prejav, ktorý sa budem snažiť odstrániť. Giorgio mi takto hovorí dve veci. Jednak, že je pre neho veľmi ťažké zostať v blízkosti vody kľudný a po druhé je to jeho spôsob, ako si vynútiť to, že ho do vody pustím skôr. Prvé pravidlo, ktoré Giorgia naučím, je to, že keď vidí vodu, neznamená to, že do nej automaticky môže vojsť. Musí počkať, až mu to dovolím. Učím ho, že ťahanie ani kňučanie ho do vody nedostanú. Tu vidíme Giorgia, ako skúša obidve stratégie. Vodítko držím úplne nesprávne, takže to so mnou hodí. Ale Giorgio zisťuje, že to tomu rozhodne fungovať nebude. Ne, Giorgio, ne voda. Tak, Giorgio, tady. Všetky povely hovorím v češtine, pretože pes má českých majiteľov a rozumie českým povelom. Jeho prvou úlohou bude chodiť okolo jazierka a akceptovať, že tam nemôže vojsť bez dovolenia. Ne, Giorgio, čekej. Krásně. Hezky. Pojďme. A nesmíš vodu. Ne. Giorgio, zpátky. Každý pokus ísť do vody zastavím povelom ne a korekciou vodítkom a psa vyzvem, aby sa vrátil späť vedľa mňa a pokračoval v chôdzi. Ne. Tak na druhou stranu. Pojď, je to moc ťažké. Pojď. Výborně. Hezky jdeme. Vidíte, že Giorgio sa sústredí stále iba na to, ako sa dostať k vode. Vie, že je na vodítku, ale aj takto skúša, kňučí a vybieha proti vode. Ne. Zpátky. Perfektné. To je ono. A predstavte si, že takto to vyzerá po každé, keď vidí vodu. A tu už mám pre Giorgia druhú úlohu a to je prekonanie lávky, aj keď vedľa je tá jeho obľúbená voda. Ne, Giorgio, voda. Vynikajúco, sedni. Krásne, moc dobre. Ne, voda. Giorgio si stále myslí, že sa do vody dostane, aj keď som ho tam nepustila a stále to skúša. Precvičím si s ním ešte trošku chôdzu, aby som mala istotu, že akceptuje zákaz a potom sa vrhneme na ťažšie úlohy. A nesmíš vodu. Nesmí. Ne, Giorgio. Perfektné. Giorgio, lehni. Lehni. Zůstaň. Ne. Ke mně. Perfektné. Šikovný. Tady? Ne, voda. Tady. Hezky. A jdeme nahoru. Tu už sa nám to trošku zlepšuje a Giorgio sa začína sústrediť aj na prácu. Pojď. Perfektné. Sedni. Ne, voda. Pojď tady. Sedni. Krásne. Giorgio, pojď jdeme nahoru. Naposledy si zopakujeme lávku a potom sa vrhneme na ťažšie cviky. Ne, voda. To je šikovný tady. Sedni. Krásne, Giorgino. Výborne. Sedni. Tak a dávaj pozor, Giorgio. Teraz toho testujeme. Zústaň. Vyskúšam, či ma Giorgio bude poslúchať a neskočí do vody, aj keď bude bez vodítka. Giorgio, ke mne. Krásne. Lehni. Lehni. Ne, lehni. Šupity. Lehni. Giorgio. No, už prituhuje. Lehni. Vynikajúco. Zústaň. To zvládneš, jo? Giorgio, ke mne. Ne. Ke mne. Krásne. Zústaň. A voľno. Super. Pes dostáva konečne povolenie ísť do vody a je to jeho zaslúžená odmena za to, že pekne pracoval. Pašák, no to bolo ono. Výborne. Chytíš mňamku? Hop. Perfektné. A skúsim ho privolať. Tak Giorgio, ke mne. Poď ke mne, poď. No poď. Giorgio. Giorgiovi sa samozrejme von z vody nechce, takže ho skúsim odchytiť, dať ho na vodítko a potom ho znovu privolať. Tu si ukážeme, ako neodchytávať psa z vody, alebo keď je na voľno a nechce k vám prísť. Psovi síce ponúkam pamlsok, ale on veľmi dobre vie, že ho čapnem za obojok a z tej vody ho vyťahnem, preto sa tomu bráni a proste sa chytiť nenechá. Na? Výborne. To je šikovný. Na, jedz to. Perfektne, hodný. Giorgio ma ale pozná, vie, že som si robila iba srandu,
dôveruje mi a preto sa nechal chytiť. Blíži sa nám pes, takže ja ho musím odchytiť a dať na vodítko, pretože Giorgio psov úplne moc nemusí a nechcem, aby z toho bol nejaký konflikt. Ako náhle je na vodítku a tým pádom pod kontrolou, ochotne vyjde z vody a príde na zavolanie. Giorgio v skutočnosti chce posluchnúť a je to veľmi dobre vycvičený pes. Jeho jediný problém je to, že je to vodný pes Giorgio, a tú poď von, vodu proste poď. miluje. Šupity von. Poď, hezky. Šup. To je ono. A poď počkáme na psa. Pes Výborne. prešiel okolo a my môžeme pokračovať v tréningu s vodou. Tak môžeš voda. Zopakujme si teraz, čo všetko som Georgia učila. Za prvé, kňučanie a ťahanie nikdy nevedú k tomu, že by som sa pustila do vody. Za druhé, to, že pes vidí vodu, neznamená, že do nej automaticky môže vbehnúť. Za tretie, aj v blízkosti vody očakávam, že pes bude Giorgio, reagovať poď na ke moje mne. povely a posluchne Ke ma. mne. Moc šikovný. Perfektné. Poď tady sedni. Hezky. Poď a nesmíš voda. Ne. Výborne, to je ono. Tak a môžeš. A za štvrté, keď je pes vo vode, chcem, aby kedykoľvek bol schopný prísť z tej vody za mnou. Giorgio, ke mne. Jojda. Poď znova, poď. A lepšie. Poď ke mne. Dokážeš to? Perfektné. To je moc dobre. A samozrejme očakávam a trénujem ho k tomu, aby bol schopný reagovať na povely na vodítku aj bez vodítka. Zústaň. Tak, môžeš voda. Tak bez šup. Do vody. Voda. Perfektné. Super. A prečo Georgia učím všetky takéto veci a trápim ho poslušnosťou a nenechám ho len tak bežať do vody? Pretože občas narazíme na situáciu, kedy do tej vody nesmie. Nie je to úplne vhodné v tej chvíli, alebo by to bolo nebezpečné a ja potrebujem, aby ten pes reagoval na moje povely, akceptoval, že tam nemôže a takisto, aby bol psychicky schopný zvládnuť to, že ho tam nepustím. Jednoduché. A tu ešte Roztomilo už na záver, ukážka ako kňučí. Ak máte niekto lagoťáka alebo iného vodného psa, dajte mi vedieť, či aj u vás to vyzerá úplne rovnako, keď váš pes zbadá vodu, či kňučí, alebo ťahá, alebo má nejaké iné prejavy, ktoré vám vadia a snažíte sa ich odstrániť. Tu už Giorgio používa iba žiadosť a kňučí preto, že ma prosí o to, aby som ho ešte raz pustila do vody. Nepovažujem to teda za vynúcovanie, ale stejne je to prejav, ktorý ma obťažuje a veľmi rada by som ho odbúrala. V takýchto situáciách používam povel stačí, ktorý psovi hovorí, že daná aktivita skončila a nemá vôbec žiadny význam snažiť sa presvedčiť ma o tom, aby tá aktivita pokračovala a pes, ktorý tento povel pozná, sa vie veľmi rýchlo ukludniť a vzdať sa akejkoľvek nádeje a tým pádom aj kňučania a vynúcovania. Páčilo sa vám video? Prišlo vám užitočné? Dajte mi vedieť do komentára. Ne, Giorgio, žiadna voda. Perfektné.